Ona je prerastený westerňák. Že ona je prerastený westerňák. Na videu budeš počuť. Na videu budeš počuť. Hej, budem rozprávať, kde byla, zase ona bude počúvať Lea doma. Bude hovoriť, aký dementný hlas je to tam komentuje. Prajem ti, Lej, príjemnú zábavu pri pozeraní tohto videa. A slide stop. Ešte voda je tak ďaleko a potom tak blízko.